Chcel by som povedať, v uznesení nám chýba bod číslo 7. To som povedal aj na obci, keď som tam bol možno týždeň po minulom zasadnutí. A v zápisnici je, čo je dosť divné. A podľa mňa tá zápisnica sa nezakladá na pravde vôbec. Aspoň ten bod 7, pretože my sme nehlasovali o tom, čo je tam napísané. A preto ani nepodpíšem túto zápisnicu ako overovateľ. Pretože Ak si môžem dobre pamätám, doplniť, môžem? Potom sa najprv dohovorí jeden, potom dáme slovo. Ďakujem, prepáčte. k bodu 7 tam bolo. Hlasovali sme vtedy o tom mojom návrhu, že či budeme hlasovať o každom bode samostatne. Ak si dobre pamätám ja, tak ten návrh neprešiel. A napriek tomu sme hlasovali o každom bode samostatne, čo sa mi celkom síce páčilo. Ale vôbec sme nehlasovali o programe. Vôbec nebol schválený program. Ja som na to upozornil, ja som sa rozprával aj s pani Račkovou vtedy a zápisnica je stále taká istá, takže ak budú teda tie moje veci doplnené tam, takže... Ak mňa pamäť neklame, tak sme hlasovali. A boli sme za, aby sme jednotlivo o každom jednom bude hlasovali. Preto potom... Áno, to som povedal, že o tom sme hlasovali. Prečítaním zápisnice, prečítal to, už sme nehlasovali en bloc, ale jednoducho len prečítal uznesenie. To som ja povedal. My sme hlasovali o tom, či budeme samostatne a to neprešlo. To neprešlo. A napriek tomu sme hlasovali samostatne. To som ja povedal. Ako neviem, interpretácie, lebo ako odsúhlasili sme si, že budeme hlasovať samostatne. Odsúhlasilo sa to. Myslím, že nie. Takže tak, Presne. odsúhlasilo sa to.